vás volá Alžbeta. Takže včera v noci ste sa ponáhali niekde a čo sa vám stalo? Had prišiel ten veľká voda a ďakujeme cigáňovi dedine, ste pomohali. A ja som sama doma, aj ona, všetci sme sama, nemali sme kde ísť. Aj starostka bol tu, aj manžel, tohle chodil dole, hore a pomáhali, cigáni pomáhali, to môžem povedať. Dala som vrecka, syn ma dal ten piesok, ako behala som vonku, nevedela som, že kde behom, donesiem vrecka, alebo spadla som do kanále. No čo môžem robiť, som už 64 ročný. Joj, ahoj, spadla som, joj, nemutašam, spadla som na kanále, lebo otvorený, lebo prišiel už voda vonku. Spadla som tam a no, veľko, naďujem, hoď moďok. Palec. No a palec mi a krm lesaka, ten palec, toto všetko išiel dole. Dobre. Ďakujem pekne.